Zdravím ako Momerspela, vítajte pri ďalšom futbalovom videu. Tentokrát tu bude majstrovstva sveta edícia futbalová. Začali majstrovstva sveta vo futbale, napíšte ľudia do komentárov vášho favorita. Slovensko! O fandi Kataru. Tentokrát sme si prichystali futbalové challenge spojené s majstrovstvami sveta v Katare. On si prichystal a ty už tu čo máš na vianočnú čapku? Budeme to mať futbalové challenge, ktorých budeme si strieľať jednoducho peniaze, za ktoré si potom poskladáme našu World Cup 2022 jedenástku. A koc smil na Elementy Sports. Za každý gól alebo za každú splnenú strelu dostávame 20 miliónov. Ja, ale môžete použiť iba hráčov, ktorí hrajú na majstrovstvách sveta v Katare. Ale zober si to tak, že Ronaldo už má hodnotu iba 20 miliónov. Poďme rovno na prvú challenge, ste pripravení, dúfam. Ja si to užívam. Idem ako prvý, poďme. Ste pripravení? Dávaj. Ty vole. Nope. Ty vole. Pane Bože. Santa Claus, prihraj mi takú loptu normálnu. Pozri, vidíš to? Ale zase furt to isté. Furt to isté, ty vole. No, ale podaj na mám prvých 20 miliónov! Môžem si kúpiť Ronalda! Každopádne teraz sa už budem snažiť. Začína to veľmi dobre! Zatiaľ to vyzerá tak, že... Kalibrujem. Tlačím to dole. Hare. Pozri. Oh. Riti. Oh, to si dal halno. Čo je toto, halo? Do Riti! Zatiaľ to nevyzerá veľmi zle. Hoď, môžeš nás úplne prekonať s prehľadom. Ty vole. Ideme nastrieľať tie milióny. Normálne, on ide hrať milionára. Klasický nohra! Len tu je! To je za koľko miliónov? Len 20 miliónov stojí one. Cesta tam. A už mám viac ako kopačkovo, to stačí. Nie som na tom tak zle. Moc sme sa, jak sa hovorí, neukázali v tejto challenge. Kopačko samozrejme zatiaľ nula, takže takých voľných hráčov zatiaľ musí angažovať do svojho tímu. Poďme na obľúbenú kopačkovú disciplínu, to už bude teraz crossbar samozrejme. Ura, konečne. Trafenie crossbaru má hodnotu ďalších 20 miliónov do tvojho tímu. To je normálne neuveriteľné. Dobre, z piatich dám, no keď poviem 3, tak sa mi budete smiať, poviem 2. Aj tak sa ti smiejeme. Je 20 miliónov je doma! Je. No fakt by už volali dom seniorov, že mi podávajú obed. Ja už musím ísť oši. A máme sa gedin. Ale si zahodal pred kamerou. Čože? Aj, aj, aj! Ale večuklo! No! Oj, prvých 20 miliónov! Kde je Ronaldo? Let's go! Let's go! Musíme povedať, že ten dostrihaný... To nejak to strihal taký zelený pána, ktorého nevidíte. Bum! Vidíš to? Už by si reklamoval. Oho. Ó, 20 miliónov prvých. To čo bolo toto? To čo bolo toto? Poďme na to za trošku. Nope. Ty vole! To bolo česné. Oj. Oj. Jasné. Let's go! Ja som nič nepočul. Mám taký pocit, že dneska je môj deň na crossbári. Máš šancu dobehnúť Folena. Ale Mi to je kopete, aké silné. No máme tu koniec po challenge, mám budget 100 miliónov. Folen 40. 40, kopačkovo 20. Bude na dotáciách z Európskeho fondu. Tak sa majte, ja už idem. Výborne. A my môžeme ísť na ďalšiu challenge, ktorá bude ešte celkom dosť zaujímavá. Au! Wild Fallen Epir. Ábla! Kukul, čak tu robíš mesáč. Tak počkej, posledný. Počkej.
Ale vy sa tu hráte a ja tu musím pracovať. Už vidím svet ako Fifko. Ty kokos, mal som laučky. Kopačko, s 20 miliónovej budžetom to môže vyskrať maximálne tak katarský medzinárodný tím. Vy ste to nevideli, lebo to je strihnuté, ale to sme inštalovali tak hodinu. Zavidíš, alebo čo? Máme tu zase našu bránkovú sieť. Budeme kopať práve kopy. Vrchné diery sú za 30 miliónov. Hej, dobrý, pomalu. Takže môžeš riskovať si zvýšiť budžet o 30 miliónov každú strelou, alebo... Môže to byť hociaká strela, že... Hociaká. Že to je taký plúvanec. Ale musíš kopať nohou, hej. To mi nevychádza. Alebo či chceš na istotu, spotky za 10 miliónov. A teraz čo? Však ešte sme nezačali. Ukáž svoje futbalové dovednosti. To čo si dal? Debil. Oj, tesne. Nevidel. Nie! Milionár. 10 miliónov normálne. Yes, tu máš 30. 30 Benzema. Počkaj. A ja chcem tú lobdu. Ukáž. Holen dal celkom laťku vysoko. Dobre. 10 na moju stranu. Lobdy. Ty vole, že trefáš to logo a myslíš si, že to je za 50 miliónov. Jak to by sme mohli dať? Oj. A gol! Ale. To by museli zvoniť hodinky, ale. VAR. Ale bola za čiarou. Dopadla za čiarou tá logo. Nebol. Nie! Čo to? Som zacítil peniaze, už som dravý. To ukáž, ja ho tam šmarím. Veríme ti! Oh, už som myslel, že toho Benzemu nebude mať. Počkaj, ja budem mať Benzemu a oné. 10 katarcov. Budeš si kvôli trhroval. No, konečne, dačo, výborne. OK. No. Ja som zvedavý, z čoho ty poskladáš ten tým. Kopačko, vyskladáš tým zo Saudskej Arábie. Toto je moje posledné video na tomto kanáli. Bolo mi čo, sa zúčastňovajte. Ako si ty hovoril, že budeš mať 150? No, však mám 50. Takže ľudia, máme tu už svoj budget. Vyskladáme si z toho vlastnú jedenástku, ktorá pôjde budget na majstrovstvá sveta. Uvidíme, že či vyhrá, alebo neprehrá. Moja tam aj netrafí. Posúďte ľudia sami, koho je lepšia. Napíšte to do komentáru a s vami sa ľudia lúčime. A ahojte, majte sa. Pa. Hajo! Ty kokos, akurát som dal taký gól a ty to dáš hneď.